Samozrejme, že aj Petržalka žila počas uplynulej soboty komunálnymi voľbami. Rozhodli sme sa teda, že sa obzrieme za atmosférou týchto volieb a vyspovedáme aj tých, ktorí sa pokúšali zabojovať o kreslo starostu tejto mestskej časti. Nezabúdame však ani na vás, ktorí ste v poslednú októbrovú sobotu čakali v rade na možnosť odvoliť. Čo si od tohto ročných komunálnych volieb sľubujete? Čo očakávate, aké zmeny prípadne? Tak ja dúfam, že tí, ktorí to robili dobre, že budú pokračovať a že to dotiahnu do konca a podľa toho aj budem voliť. Viac cyklotrás a menej aut, hlavne parkovaciu politiku tu, kde bývame priamo. No menej aut v uliciach a viac priestoru pre chodcov a pre bicykle. No myslím si, že veľa ľudí práve, ako vidíte, čakáme hodinu nejakým spôsobom, takže chce si to odvoliť a odísť na tie prázdniny. Takže ja ďakujem každému, kto tu počkal, to je dôležité. A asi by človek potreboval ťahák na to, koľko krúžkov, kde, do čoho, lebo je toho pomerne komplexné. Tak dúfam, že to bude na tých hárkoch napísané. A veru, že to napísané bolo. A vy ste sa tak vedeli rozhodovať v tom, koho zvoliť napríklad za starostu Petržalky. Jedným z kandidátov bol aj známy tenista, ktorý sa rozhodol skrátiť si čas čakania na výsledky v obľúbenom podniku. Máme rezervovaný taký volebný deň v jednom podniku, tam, kde bývam, v Petržalke, takže tam trávime chvíle s kamarátmi, s rodičmi a s ľuďmi, ktorí ma prišli podporiť, takže zatiaľ je to bez problémov, ľudia sú spokojní a bavíme sa. Aké máte pocity? Ste nervózni alebo ste úplne v pohode? Práve že nervózny nie som, je to skôr také, by som povedal, že športové vzrušenie. Je to, hovorím, že nie je to stres, ale je to také, že som taký, jak keby adrenalín trošku mám v sebe viac ako zvyknem, ale je taký trošku iný druh stresu, ak som mával na kurte, je to taký no, ten politický teda stres. Ale ja som rád, užívam si to a som vďačný za každú jednu podporu, ktorú mi ľudia dajú a dúfam, že ich nesklamem. Môže to dopadnúť všelijako. Aký bude večer? Veselý či smutný? Tak prešli sme dlhú dobu, dlhé mesiace, kvázi od júna, kedy sa začala moja kampaň oficiálne. Boli to ťažké mesiace, chodili sme na ulicu stretávať sa s medzi ľuďmi, pýtali sme sa ich problémy, čo ich trápi. Aj z toho sa robil nejaký taký prieskum, podľa ktorého sme urobili aj volebný program, takže bolo to náročné. Od rána do večera sme boli kvázi v teréne, ale neľutujem nič. Vyjde to super, nevyjde to, nevadí, ide sa ďalej, takže uvidíme, necháme to na ľudí. A práve ľudia rozhodli tak, že úspešného tenistu volilo necelých 9% občanov, keď získal 2657 hlasov. Tie však nestačili na protikandidátku Elenu Petoprstú, ktorá nám predstavila jeden zo svojich zámerov. Ak by som sa teda dostala ako starostka, tak určite budem robiť rokovania. Nechcem robiť zastavovanie niečo, ale rokovania, akým spôsobom obmedziť zastavbu, ktorá nie je vhodná v Petržalke, ktorá zaberie aj zeleň, alebo aj znehodnotí nejaké verejné priestory pre obyvateľov a skomplikuje parkovanie. Čiže toto budú veci, ktoré budeme musieť riešiť aj na meste, aj s poslancami, aj s pánom primátorom novým alebo súčasným. A toto budú veľmi dôležité veci. Elene Petoprstej ste napokon dali v komunálnych voľbách 4172 hlasov, ktoré však rozhodne nestačili na Jána Hrčku, ktorý obhájil post starostu Petržalky. Prezradil aj to, že svojich voličov nejakým spôsobom nekategorizuje. Tak si dovolím tvrdiť, že za posledné 4 roky som relatívne vnímaný ako človek, ktorý vie vychádzať aj s konzervatívcami veľmi dobre, aj s liberálmi, aj so staršími, aj s mladšími. Nemyslím si, že by som bol nejak špeciálne orientovaný na niektorú skupinu ľudí. Snažím sa naozaj vecne podľa čísel, kde je problematika. Myslím si, že takto aj väčšina ľudí vníma, že nemám žiadnu svoju protežovanú skupinu, ktorú by som si tlačil pred sebou. Takže myslím si, že to je naozaj že prierezovo. Myslím si, dúfam, že sa teda akože vidia to tak aj ostatní, že naozaj pre mňa Petržalčania sú všetci rovnocenní. Je pravda, že občas niekedy v tých pravidlách sa niektorí nenájdu a cítia sa ukrivdení, len systém je pre väčšinu nie, alebo pre drvivú väčšinu nie, pre každý špecifický prípad, takže naozaj občas, dokonca moji vlastní kamaráti sú nahnevaní na niektoré pravidlá, ktoré sú, lebo sú zrovna v tých výnimkách, ktoré sa cítia byť poškodené, ale bohužiaľ taký je život, nedá sa kvôli výnimkám rozbiť celý systém. 23 120 hlasov, ktoré ste dali Jánovi Hrčkovi v komunálnych voľbách, hovorí za všetko a tak už len zostáva veriť, že s týmito hlasmi staronový starosta naloží správne a v prospech všetkých Petržalčanov.
Televízne štáby a Patrik Murcina, Televízia Bratislava.